Všetkých vás zdravím. Los padol na mňa dnes, no romantické vzťahy. Mali sme pred rokmi na mládeži jeden pár, ktorý začal spolu chodiť a tak sme ho povzbudzovali, neschválne poviem mená, počúvaj, dnes je spln. Zober ju niekde na lavičku, niekde do parku, sadnite si a urobte si nejaký romantický večer. A on hovorí, a čo máme zavíjať? Takže niekedy chalani nie sú romantickí, ale mali by sa učiť trošku romantike. Táto téma vzťahy je tak dôležitá. Uvedomujem si, že je veľmi kľúčová. V dnešnej dobe mojou túžbou je, ešte keď ja som bol vedúci mládeže, stále sme sa modlili za mládež, aby z mládeže vychádzali požehnané zdravé partnerstva až do manželstiev a nech v tomto svete sa ukáže to, že manželstvo funguje. Že vzťah medzi mužom a ženou funguje. Že vzťah medzi mužom a ženom má byť nebo na zemi. Žiaľ, dnes vo svete je veľakrát vzťah medzi mužom a ženou peklo na zemi. Ale my, kresťania, máme nejaké smerové vodítka, máme nejaké náznaky, máme nejaké veci z Božieho slova, kde nám to svieti ako svetielko, aby sme sa podľa nich vedeli orientovať a aby sme mohli mať nebo na zemi. Mňa sa niekto pýtal raz na jednom seminári o vzťahoch, Peťo, a vy sa s Marcelkou ešte tak brúsite? Lebo železo sa brusí železom a muž so ženou sa potrebuje obrusiť. Ja som sa tak nejak zamyslel a hovorím, vieš čo, my sa už len tak leštíme a hladíme. Ako keď meč už je nabrusený a sa staráš o ten meč, tak si ho hladíš a leštíš, aby bol stále pripravený. Takže dnes je téma vzťahy a ja mám veľmi rád príbehy, ja veľmi rád počúvam príbehy ľudí, keď to vyjde a že ako sa dali dokopy. Ja veľmi rád počúvam vzťahy, nielen, že ako sa dali dokopy, ale potom, keď to ústí cez chodenie aj do manželstva a keď vydávajú svedectvo, ako to ide a funguje. A nemám rád a som veľmi smutný, keď veci zlyhajú, niekde sa zaviažu, zamotajú, niečo sa zbabre a proste to nevyjde, alebo sa to rozbije. Nemám to rád. Ale milujem, keď sú naozaj svedectvá dobrých vzťahov. Máme tu pár, jeden nedávno na svadbe som im kázal, kde aj na ich sobaši som hovoril to, že ich prípad, ich chodenia bol neuveriteľný, je originál z originálov, je vymysliteľný. Proste to je niečo, čo len tak človek nemyslí, že sa dali dokopy Jakuba Daša cez Minecraft. Cez počítačovú hru a česko-slovenský, pražsko-košický vzťah a sú tu na a som veľmi za vás vďačný. Asi pred dvoma, troma týždňami som počul vzťah alebo svedectvo o jednom vzťahu, kde mi hovorí chlapík pri galerke, keď sme tlačili nákupné košiky a mi hovorí, vieš čo? Ja už som aj ženatý a už mám aj babetko, máme babetko. A ja mám, tak to je niečo nejak rýchlo, aj jak to? No povedz mi niečo o tom. A on hovorí, no predstav si. A takéto príbehy sú v dnešnej dobe. Moja manželka, ešte nebola moja manželka, si povedala, že sa ide postiť pol roka za svojho muža. A ja mám, postiť? Wow. Tak to je silné kafe. Predstav si, že keď sa postila asi tretí mesiac, bolo to v Rumunsku, a ja som tam prišiel na návštevu cez tretí mesiac, vstúpil som niekde do domu, do dverí, kde ona bola a my sme sa prvýkrát pohľadom stretli a u mňa niečo kliklo, u nej niečo kliklo a ona v srdci vedela, ja som v srdci vedel, no už sme sa zobrali a už máme babetko. Prešiel 10 mesiacov alebo 11 mesiacov.
Čiže a dnes sú výnimočné, špeciálne, ktoré možno pre teba nepredstaviteľné príbehy, kto ako sa dáva dokopy. Môj známy verš, ktorý často používam na sobášoch, je príslovie 30. kapitola 18. a 19. verš. A tam sa píše, tieto tri veci sú mi podivné, iné preklady predivné, nevystihnutelné, vlastne štyri, čo nechápem, sú až nepochopiteľné. A to sú tieto cesty. Cesta orla na nebi, cesta hada po skale, cesta lode po morskej hlbine a cesta muža k dievčaťu. Kniha Prísloví hovorí o štyroch cestách, ktoré sú podivné, predivné, nevystihnutelné, iný preklad hovorí nepochopiteľné a ja by som dnes mal vysvetliť, vystihnúť niečo, čo je nevystihnutelné. Ja by som mal niečo dať, predostrieť ku chápaniu, čo je nepochopiteľné. Tá štvrtá vec, cesta muža ku dievčaťu, ku mladej žene, cesta muža spájania, spájania muža so ženou, to je niečo, čo môžeme si povedať len nejaké tie vodítka a tie body, nasmerovania, princípy, ktoré hovorí Biblia. Ale celé to nepochopíme alebo nevysvetlíme, lebo každý jeden je originál z originálov. Každý jeden je špeciálny a špecifický. Každý jeden vzťah je, nie sú dva rovnaké. Tak ako 7 miliard ľudí každý máme inú rohovku oka, ako máme iný odtlačok prsta, ako je každá vločka, ktorá padá na zem, je iná, tak isto tento vzťah s iným je iný. Je iný. V tomto verši vykladači písma hovoria, že cesta muža ku žene, že v tom origináli, je, že tam je zamontovaný Hospodin. Že Boh chce viesť kroky muža k žene, chce viesť. Len či mu to my dovolíme, či my sa tomu otvoríme, či my sa k tomu otvoríme a či to si pýtame do života. Takže ja sa pokúsim povedať niektoré vodítka. Pozývam vás dneska na jednu veľmi dlhú cestu. Ja som o vzťahoch hovoril pomerne veľa na rôznych seminároch a rôznych sobášoch a neviem čo, ale túto službu alebo túto vec som ešte nikdy nekazal. Keď mi to bolo otvorené, sám som až, že dnes vás pozývam na jednu dlhú cestu. Pripravte sa. Neviem, či ste dobre oblečení, či máte v batožine dostatok jedla alebo vody. Ideme do histórie, asi 4000 rokov dozadu. A práve príbeh, ktorý je 4000 rokov dozadu písaný, sú tam aktuálne veci pre 21. storočie, pre teba a pre mňa. Sú tam princípy, ktoré keď chytíš, ktoré keď si osvojíš, ktoré keď dáš do praxe, do života, tak verím tomu, že budeš žať z toho ovocie a že ti prinesie výsledok. Moja kázeň, dnes som mu nazval od prvotnej túžby, od túžby ku víťazstvu. Od túžby po víťazstvo, alebo možno by som to mohol povedať, od začínajúcej túžby v srdci po áno, po odpoveď áno. To ešte nie je chodenie. To je všetko cesta po chodenie a možno na druhý týždeň, keď myslím, že by mal slúžiť pastor Miro, že by pokračoval potom veci od chodenia ďalej, v chodení. Ale ja chcem dať dneska dôraz na veľmi dôležité veci, ktoré sa udiali a dejú sa aj v tomto príbehu a častokrát sa dejú aj v našom živote. Takže pozývam vás na dlhú cestu, história pred 4000 rokov. Ideme na tú cestu, ideme na ťavách. Osedlajme si ťavy. Ideme niekoľko stoviek kilometrov. Budeme prespávať pod širákom na rôznych miestach a prídeme aj naspäť, vrátime sa. Takže
Je to Genesis, čiže 1. Mojžišova, 24. kapitola celá. Fú, je dlhá. My ju nebudeme čítať úplne celú. Nebudeme ju ani na začiatku teraz čítať celú. Budeme ju čítať po úsekoch. Má 62 veršov. To je dlhá 62 veršová cesta od túžby po víťazstvo. Takže prvú vec, ktorú chcem povedať na začiatku vzťahov, keď dievča, chalan dovrší určitý vek, môže to byť možno u dievčaťa 12 rokov, 13 rokov, 14 rokov. Počul som prípady nedávno, že od 12 rokov sa modlím za svojho manžela. Bol prípad z kresťanských rodín, od 8 rokov sa modlím za svojho manžela. Proste je to túžba, čiže prvý krok na tej ceste, tá cesta začína túžbou. A prečítame si prvé 4 verše. Čiže túžba je prvý bod a to je: Abraham bol starec vo vysokom veku a Hospodin ho vo všetkom požehnával. Abraham povedal najstaršiemu sluhovi vo svojom dome, ktorý mu spravoval celý majetok: Polož svoju ruku pod moje bedrá, zavezujem ťa prísahou pred Hospodinom, Bohom neba i zeme, že nevezmeš pre môjho syna ženu z dcér Kanánčanov, medzi ktorými bývam, ale pôjdeš do mojej vlasti k môjmu príbuzenstvu a tam vyberieš ženu pre môjho syna Izaka. Kultúra je iná, je tam nejaký muž, my s týmto mužom ideme na túto cestu, je to najvernejší, najstarší sluha Abrahamov, inde spomínajú jeho meno, že sa volá Eleazar, čiže budeme s Eleazarom cestovať. On na začiatku dostáva poverenie od Abrahama, povie mocného muža, bohatého Abrahama, dostáva poverenie a tomuto Eleazarovi hovorí, vyjadruje on ako otcovskú túžbu pre svojho syna Izaka. Predstavte si, že Izak v tej dobe, v tom čase, už mal 40 rokov. On potreboval, kultúra bola taká, že otec sa mal postarať o niečo, zastrešiť to, a tak vysiela svojho sluhu do inej krajiny, niekoľko 100 kilometrov ďalej, s prvou vecou, a to je túžba nielen Abrahamova, ale Izakova, a tam je: tam mu vyberieš ženu pre môjho syna. Prvú vec musíš rozlišiť. Chceš ísť na túto cestu, alebo nechceš ísť na túto cestu. Ak nemáš túžbu, nechoď na túto cestu. Ak máš túžbu, tak to je začiatok cesty, ktorá je potrebne naštartovať. Čiže túžba po partnerovi. Túžba potom, musíš rozsúdiť svoje srdce, svoj život. Mám dar pre manželstvo? Láka ma to, aby som bol chalan s dievčaťom, dievča s chalanom, aby sme smerovali svoj život niekde do manželstva, do rodiny a tak ďalej posúvali. Alebo nemám tento dar. Keď nemám tento dar, Pán Ježiš hovorí aj o tých, ktorých nazýva panenci, ktorí sa rozhodli svoj život, ako keby celý bát, odovzdať Bohu a budú slúžiť Pánovi po celý svoj život tak, ako sú, sami. Takže rozsúď, či máš túto túžbu, alebo nemáš túto túžbu. Ak máš túto túžbu, možno, že je malička. Možno, že není vôbec rozpálená, rozdúchaná. Ale máš túto túžbu, tak poď s Eleazarom na túto cestu. Sadni si na ťavu a poď na túto cestu niekoľko kilometrov. Túžba. Známy verš Biblie hovorí: kochaj sa v Hospodinovi a dá ti žiadosti tvojho srdca. Čiže to je Božie slovo so zasľúbením, že Bohu záleží na tvojich túžbách. Vieš o tom? Môžu byť zlé túžby, môžu byť dobré túžby. Ale ak máš dobrú túžbu, že najprv kochaš sa v Hospodinovi, najprv ho hľadáš, chceš sa mu páčiť,
Tak ako dnes môj syn spieval a hovorí, pane, nechcem byť len milovaný, lebo všetci sme milovaní, ale chceme sa ti páčiť, takže to musíš robiť niečo preto, aby si sa Bohu páčil. Či dodržuješ jeho slovo, či naozaj poddávaš sa mu, či ho poslucháš, či máš ten vzťah spoznávania Boha. Či trošku sa snažíš ho hľadať viac. Čiže ak sa kocháš Hospodinovi, Boh chce naplniť tvoje túžby. Tvoje túžby, ktoré sa Bohu buď páčia, alebo ti napraví ich. Záleží mu na tvojich túžbách, aby si mal správne túžby. Takže prvá vec tejto cesty je túžba. Kochaj sa v Bohu a On ti dá žiadosti tvojho srdca. Druhá vec, prečítame si od 3. do 6. verša, zopakujem 3., ktorý sme už čítali. Zavezujem ťa prísahou pred Hospodinom, Bohom neba i zeme, že nevezmeš pre môjho syna ženu z dcer Kanánčanov, medzi ktorými bývam, ale pôjdeš do mojej vlasti, k môjmu príbuzenstvu a tam vyberieš ženu pre môjho syna Izaka. Sluha mu odpovedal, ak tá žena nebude chcieť ísť so mnou do tejto krajiny, mám potom zaviesť tvojho syna späť do krajiny, z ktorej si ty odišiel? Abraham mu povedal, neopováž sa zaviesť tam môjho syna. Druhá črta tejto cesty, ešte stále sme len pri ťavách. Možno už na nich sedíme, ale stále sme ešte len na tom mieste, ešte sme sa nepohli z miesta. Zrazu tam je dôležitá vec, že musíš si ujasniť podmienky. Podmienky. Berieš do úvahy Božie podmienky, ktoré hovorí Boh v svojom slove, alebo ich neberieš do úvahy? Keď ich neberieš do úvahy, máš slobodnú voľu sa rozhodnúť. Nikto ti nebude vykrúcať ruku a na silu ťa tlačiť. Ale ja ti dávam radu, aby si bral do úvahy Božie podmienky. Abraham, ktorý bol Boží muž, otec viery, dáva podmienky Eleazarovi, svojmu sluhovi, a hovorí mu tieto dve podmienky a hovorí, prvá podmienka je, nevezmeš pre môjho syna ženu z dcer Kanánčanov. Abraham žil v kanánskej krajine, to je dnešný Izrael. Tam bol presídlený, Boh mu zasľúbil túto zem, po ktorej chodíš, tu ti dám. Ešte stále tam žili Kanánčania, Hetejčania, tých 6 či 7 národov, ktorých mali Izrael potom vyhnať, tých pohanských, bezbožných národov. On medzi nimi chodil ako Boží muž, svetlo v tme, prechádzal sa, pasolovce, usidloval sa, postavoval svoje stany, ale hovorí, z tejto krajiny kanánskej nevezmeš. Nevezmeš ženu pre môjho syna. Eleazar hovorí, pane, Abraham, ale ja keď pôjdem tam a oni nebudú chcieť, alebo mi ju nedajú, nenájdem ju, tak potom ty nechceš, aby z tejto zeme, kde teraz bývaš, tak mám ho zobrať a ty, odkiaľ si pred rokmi tu došiel z Ur-Chaldejov, to je až pri Babylone, babylonská krajina, mám ho potom tam zobrať a stavať mu mám nájsť ženu. Abraham hovorí, neopovaž sa. Neopovaž sa. Ani z kanánskej zeme, ani stamať, odkiaľ ja pochádzam, neopovaž sa, ani z pohanstva, ani z bezbožnosti, ani budeš hľadať tam, kde je Božie semeno. Kde je niečo Božie. Kde je z môjho príbuzenstva, z môjho DNA, z niečoho, kde aj k ním hovoril, k môjmu bratovi Nachorovi pred rokmi, Boh aj on o tom počul. Niečo stamať. Čiže Boh dáva svoje podmienky a keď si čítate celý starý zákon, tak Boh varuje napríklad vo vzťahoch Izraelec muž a cudzozemka iná žena. Prečo tak častokrát? To bol zákon. Nevezmeš si cudzozemku. Nevezmeš si cudzozemku. Či je to niečo zlé, že Slovák si zoberie Maďarku, alebo Češku, alebo Ukrajinku, alebo Černošku, alebo Rómku. Veď to na tom nie je nič zlé, sa nezná nič zlé. Viete, čo je význam toho, že nevezmeš si cudzozemku? Význam toho je to, že ona, keď je cudzozemka, prináša iné božstvo a pohanstvo
až okultizmus častokrát, kde mnohé tie národy, kde boli Kanančania, Hetejčania, neviem čo všetko, robili strašné čarodejstvá a obetovali svoje deti o skaly, uctievali hrozných démonov a hrozné veci, preto si nevezmeš. Preto, lebo ty nesplynieš duchovne. Duchovne nesplynieš. Princíp nového zákona, to, čo hovorí starý zákon, viete, čo hovorí princíp nového zákona? Žena nech sa vydá za koho chce, Pavol apoštol píše, čiarka, len nech je to v Pánovi. To je presne ten istý princíp. Nevezmi si cudzozemca, nevezmi si cudzozemku. Môžeš si zobrať Češku, Maďarku, neviem čo, ale Božie slovo dáva radu, podmienku, že zober si človeka, ktorý je v Pánovi, ktorý pozná Pána. Možno by bol Maďar, nerozumieš mu reči, ale keď je v duchu, tak si budete rozumieť. Kazateľ, kniha kazateľa hovorí, známy verš, hovorí, povraz spletený v troje nepretrhne sa tak ľahko. To je verš v kontexte vzťahov muža a ženy. Čo to znamená? Takýto verš medzi muža a ženu sa dáva, povraz spletený v troje nepretrhne sa tak ľahko. Čo to znamená? A výklad je, ty a ja, keď sme znovu zrodení, ty a ja si ako ten povraz spletený v troje. Duch, duša, telo. Aj my sme trojjediní, ako Boh je trojjediný. Keď sa spája muž so ženou, malo by to byť na telesnej úrovni? Áno, však sa mi páči. Však, keď ju vidím, to je kosť. Proste je to aj pred očami. Je to telo. Je to duša, že si rozumieme, máme si čo povedať. Zasmejeme sa veľa. Zažijeme, máme spolu kopec zažitkov a srandy. Duša? Ale keď tam není zložka ducha, že nie je človek znovu zrodený, že nepozná Pána, že kašle na Božie slovo, že kašle na modlitbu, tak na tejto zložke sa nespojí. Lodný priemysel potvrdzuje dodnes, že najpevnejšie lano je lano spletené v troje. Predstavte si, nie v štvoro, nie v dvojo, v troje, tri pletence, keď má. Nejaký iný výklad na lano spletené v troje, muž a žena, by mohlo byť, že jeden je pletenec muž, jeden pletenec je žena a ten tretí je Boh, že voláš do toho Boha a s Bohom sme držaní. Písmo hovorí, že lano spletené v troje nepretrhne sa tak ľahko. Dá sa pretrhnúť? Dá. Keď muž urobí nejaké hluposti, nejaké chyby a nečiní pokáne. Keď žena by urobila nejaké výhybky, nejaké zlé veci, dá sa pretrhnúť? Dá. Ale keď muž a žena a držia sa obidvaja Boha, tak písmo hovorí, že nepretrhne sa. Nepretrhne sa. Lebo obidvaja sa budú držať Boha a s Bohom zvládneme všetko. S Bohom preskočíme múr, prekážky, problémy, starosti. S Bohom to dáme. Bez Boha. Chcem ti povedať, že asi to nedáš. Takže podmienky si zváž, už keď sedíš na tej ťave, zváž si tieto podmienky, že čo hovorí Boh. A preto potrebuješ možno, že sa sýtiť Božím slovom, možno, že počúvať kázne, možno, že byť v Božom slove, aby si vedel, čo hovorí Boh, čo Boh požehná a čo nepožehná. Aký vzťah Boh požehná a aký vzťah Boh nepožehná. Možno sa môžeš spýtať, no ale ja som znovu zrodený, a ten, čo sa mi páči, ona sa mi páči, je neznovu zrodená. Častá otázka medzi mladými ľuďmi. Ale ja obrátim. Ja obrátim. Chcem ti povedať, že ty neobrátiš, lebo Biblia hovorí, že Boh dáva zrast. Boh obracia človeka. Ale tak ti poviem ti aj to, že keď ty máš Ducha Svätého, ktorý je pripodobnený ku oleju, ty si ten olej, a vyleješ olej do vody, ktorá znamená svet, možno špinavá voda, skús to urobiť v kuchyni, tí, ktorí varíte, tá viete, keď olej zmiešate s vodou, zober si najlepší mixer, aký chceš.
Zober si ručný, elektrický, neviem aký mixer, rozmixuj olej s vodou. Čo sa urobí? No čo sa urobí? Oddeli sa. Ryska, voda bude voda, olej bude olej. Nepremiešaš. Tak je to aj medzi mužom a ženou v duchu. Nepremiešaš. A Božia vola je, aby to bolo telo, duša aj duch. Premiešané, spojené, prilepené. Preto máte byť jedno. Jedno vo všetkých troch zložkách. Takže, podmienky už si na ťave a už vieš, že máš túžbu, preto si vysadol na ťavu. Vieš, že podmienky sú tam nejaké, tak si môžeš škrabať hlavu. Idem do toho, alebo nejdem do toho. Možno sú tvrdé podmienky. Ja by som chcel podľa seba, ako ja urobím. Môžeš, ale neradím ti to. Takže tretia vec. Verš 7 a 8. A Hospodin Boh nebies ma vyviedol z domu môjho otca, to hovorí Abraham Eleazarovi, z mojej rodnej krajiny, oslovil ma a prisahal mi, túto krajinu dám tvojmu potomstvu. On pošle pre tebou svojho aniela a ty budeš môcť vybrať ženu pre môjho syna. Keby však tá žena s tebou nechcela ísť, táto prísaha ťa nebude zavezovať, len môjho syna tam nezaveď. Nezaveď tam. Diala sa tam čudná prísaha. Dnes je to pre nás smiešné. Eleazar potreboval dať ruku medzi rozkrok Abrahamovi pod bedrá. A tak sa prisahalo na spísanie prísahy ako keby naozaj na potomstvo. Na potomstvo. Sa zavezujem až ďalšie tvoje potomstvo. To bola silná prísaha, kde urobili tento úkon. Tento úkon v Biblii nájdeš niekoľkokrát. Eleazar to urobil a dal sľub Abrahamovi, ale tá tretia vec, ktorá je tam dôležitá, ešte stále sme na ťavách na mieste a možno, že ťava už chce urobiť prvý krok, je, čo je rada pre teba a pre mňa. Abraham citoval sľuby Hospodinové, on otec viery, citoval s vierou tieto zasľubenia a povedal Eleazarovi, počúvajte, čo povedal, ešte raz. On, Hospodin, pošle pred tebou svojho aniela a ty budeš môcť vybrať ženu pre môjho syna. Nebudeš v tom sám. Boh je tam s tebou a on pošle svojho konkrétneho aniela, ktorý pôjde s tebou a ti dá zdar a povzbudzuje ho vo viere. Fú, sme sa s Erikom včera bavili, v nedeľu kázal o viere, že čo to je tá viera vykročiť do neznáma, ako veľakrát viera je ako risk, ale viera, viete čo? Viera je, že sa postavíš najprv po Božie slovo, že ale Pane, ty si povedal, ja ti verím. Nie na blind do slepa, niekde do priepasti spadneš. A apoštol Peter toto robil. On sa učil pýtať si stále Božie slovo. Bola burka, bolo všetko burka, a Ježiš chodí po mori, strach veľký, o život ide. Zrazu zistia, že takto chodí po vode, zistia, že Ježiš, Pane, povedz mi slovo, že mám výjsť a ja pôjdem k tebe. A Ježiš hovorí, poď. Takže on si pýta najprv slovo a vierou vykračuje na to slovo. Rozumiete? Pýtame si slovo, pýtame si vedenie, pýtame si napríklad apoštol Peter na začiatku svojho kresťanstva celú noc lovil. On skúsený profesionálny rybár prichádza na breh zmorený, unavený, celú noc nespal, vyčerpaný, frustrovaný, sklamaný. Toto sa mi ešte nestalo. Nic sme nechytili. Ježiš po hodičke v pokoji na brehu hovorí unavenému, frustrovanému Petrovi, hoď sieť ešte na druhý breh. Najprv z Petra vyšla človečina, naša ľudskosť, čo aj z nás vychádza. Niekedy reptanie, niekedy povieš ten stav fyzicky, ako vidíš. Povie, Pane, celú noc sme lovili, celú noc sme chytali, nic sme nechytili, unavení sme. Ale viete, čo je vďaka Bohu, že Peter, čo sa naučil? On dal čiarku za to vetou, ale povedal hneď, ale na tvoje slovo ja hodím ešte.
kiež by my sme tak reagovali. Páne, dávame ti svoju frustráciu, sklamanie, v škole, vzťahy, rodina, všetko vyzerá zlé, čierne, tamto je, nepodarilo sa, ale, tvoje slovo hovorí toto a ja urobím podľa tvojho slova. Zrazu zázračný rybolov. Zrazu nevedia ťahať ryby, lebo siete sa trhajú. Zrazu príde zázrak do tvojho života. Čiže Abraham povzbudzuje Eleazara a hovorí mu, len ty ver, čo mi Boh zasľúbil. Len ty ver, že anjel Hospodinov ide pre tebou. Chcem ťa povzbudiť, ak máš túžbu. Ak si zrozumiteľný s podmienkami. Tretia vec, povzbudzuj a utvrdzuj sa vo viere. Hľadaj v Božom slove zasľúbenia Bože aj o vzťahoch. O tvojej budúcnosti, blízkej aj tej vzdialenej. Hľadaj zasľúbenia a držte to zasľúbenia. Štvrtá vec je od 9. verša. Na to sluha položil ruku pod bedra svojho pána Abrahama a odprisahal mu to. Sluha vzal 10 tiav zo stáda svojho pána a odišiel. Mal so sebou aj rôzne drahocenosti od svojho pána. Vydal sa na cestu do Aram Naharajimu, do Nachorovho mesta, do mesta jeho brata. Štvrtá vec. Už sa vydal, už vyštartoval, ale stále ešte vidí Abrahama, vidí jeho stan. Už vyšiel. A tá štvrtá vec je, ktorá ťa to stojí niečo, a to je obeť. Obeť. Chalan chce získať dievča. Pravidlo je, môže byť niekedy aj niečo ľahšie, ale keď je niekedy aj ťažšia cesta, keď je ťažší boj, keď sú nejaké prekážky, ktoré treba zdolať, tak potom ten chalan je hrdina, keď to zdolá a dievča je úžasne získaná, vzácna, zdravá trofej. V dobrom. Aj ona sa cíti vzácna, hodnotná a aj on, že niečo vydobil. Keď chalan získa ľahko nejakú dievčinu, ľahučko, alebo podsúvajúcu nejakú dievčinu, povieme, preto ju nazývame veľakrát ľahká. To, čo ťa nič nestojí, skoro za nič nestojí. Tu potrebuješ rátať s nejakou obeťou. Eleazar zobral 10 tiav. Zobral dar. Zobral niečo, čo ťa stojí. Zobral zlaté náušnice, čo sa dávajú na nos v tej dobe. Náušnice, nejaké zlaté náramky. Neviem, či to stihnem. Počúvate, tá obeť je, že tá cesta je dlhá, niekedy je nebezpečná a niekedy je nekomfortná na tých ťavách stále ísť. Bolí ťa zádok, bolí ťa chrbát. Nevládzeš. Najradšej by si sa otočil. Najradšej by si možno... Není tu hotel nejaký, aspoň trojhviezdičkový. Proste nejaká obeť, niečo ťa musí stáť. Keď chalan, prinesie tieto obete a má ich v zálohe, som ochotný podstúpiť hoci čo. Som ochotný podstúpiť, bojovať. To sa cení. Jasné, že máme bojovať správnymi spôsobmi. Nie, nezdravo. Pri tom boji potrebuje byť aj pokora. Potrebujú byť tam tie cnosti kresťanského chalana. Dievča, keď má bojovať tiež za svojho nastávajúceho, alebo ho vykryť. Chalan vykrýva dievča, dievča vykrýva chalana. Chalan zachraňuje dievča, dievča zachraňuje chalana. Mali sme pred svadbou. Matka má veľkú rodinu. A tak sme prišli na návštevu, kde v dobrom, len v dobrom, to vždycky tá veta, to je len v dobrom. Koľko sa zlého vie urobiť, len v dobrom. Len v dobrom. Hláška, naozaj dobre myslená hláška. Mácelka, taká mladá sa vydávaš. Nechceš si ešte život trošku slobody užiť a ešte sa vieš viazať, neviem, či deti prídu, či nie, a starosti. A ja som tam stál. Ja som tam bol. Halo.
Marcelka sa postavila do stredu a hovorí pred všetkými. Ja si to chcem užiť s Peťkom. Kto bol vtedy väčší generál? Máte ešte nejaké otázky, rodina? Rozumiete? Muž vykrýva ženu, žena vykrýva muža. Chalan potrebuje vykryť ženu, žena potrebuje vykryť muža. Navzájom sa ťahať. Buď pripravený, že to aj niečo stojí. Niečo potrebuješ zaplatiť. Nehovorím o peniazoch. Hovorím, že niečo ťa to stojí. Ja keď som začal chodiť s mojou manželkou, ešte neboli mobily a my sme mali na jazere len možno tri telefónne budky. Tak ja som išiel z mojej brány, z bloku, neviem ako ďaleko, na pešo s plným vreckom mincí. Či chcel niekto telefonovať, či nemal smolu, lebo ja som tam si hádzal mince. Haló, dneska je obsadené, dneska je rezervé. Keď som robil nočnú v Šaci, tiež sme mali automat na mince a bola hodina prestávka o polnoci do jednej, to bol náš čas. Marcelka si sadla v svojej chodbe s pevnou linkou hodinu a my sme hodinu telefonovali. Možno, že som, vtedy boli koruny ešte, som minul veľa, ale to sú tie obete, ktoré máš dať. Máš dať. Bolo by veľa príbehov, čo by som mohol hovoriť. Ideme ďalej. Piatá vec. A teraz už sa oddelil Eleazar. Eleazar už je vzdialený, už nevidí Abrahama. Už nevidí. Už prichádza do tej Sýrie, do Aramejska. Prichádza tam, lebo Aramejsko bolo od Palestíny až ku rieke Eufrat. Čiže tiež sa rozširovala tá krajina. Nevieme, v ktorej časti to bolo, či až na konci, či kde. Išiel tam a prichádza na miesto činu. A teraz tam je od 11. do 14. verša. Podvečer, keď ženy obvykle vychádzali čerpať vodu, nechal ťavy pred mestom odpočívať pri studni. A povedal, Hospodin, Boh Abrahama, môjho pána, dopraj mi dnes šťastné stretnutie, preukáž láskavosť môjmu pánovi Abrahamovi. Pozri, stojím tu pri pramení a dcery mužov mesta vychádzajú čerpať vodu. Deva, ktorej poviem, nachýl svoj džbán, aby som sa napil. Nech odpovie, napísa a ja napojím aj tvoje ťavy. Nech je to tá, ktorú si prichystal svojmu služobníkovi Izakovi. Podľa toho poznám, že si preukázal láskavosť môjmu pánovi. Piatá vec je modlitba. Modlitba. Chalan, dievča, určite bez modlitby to nejde. Vo svete to je bez modlitby. Bože, slovo ti dáva radu. Modli sa. Modli sa. Eleazar bol taký maličký, malá dušička, dokonca mal malú vieru. On dával modlitbu typu ak. To je modlitba, keď som sa ja obratil, alebo mnohí, keď sa obratí, dávajú modlitbu typu ak. Pane, ak si, prosím, daj sa mi spoznať. Je to tiež dôležitá modlitba. Ale v mnohých situáciách, keď nevieme kde, ako, či doľava, či doprava, môžeš sa modliť kľudne so smelou dôverou túto modlitbu typu ak. Pane, ak príde ku mne nejaká mladá dievčina, žena, ktorá mňa ponúkne najprv sa napiť, ponúkne napiť mojich 10 tiav, ak mi ona ponúkne, pane, prihraj mi ju tú, ktorú ja hľadám. Ja neviem, kto je z jeho rodiny, z jeho príbuzenstva. Ja som ich v živote nevidel. Má tam modlitbu a pridáva modlitbu a modli sa. Chcem ti povedať, že nespoliehaj sa na svoju rozumnosť, na svoju šikovnosť, chalani, ani na svoj šarm. Spoliehaj sa na Božiu milosť. Že Boh ti dá prihrávku. Že Boh ti otvorí dvere. Keď som ja moju manželku oslovoval, suché ústa, roztrasené kolena, na Alžbetiny to bolo. Mal som nejaké čipsy, alebo čo som všetko porozhazoval holubom. Ona už vedela, čo chcem povedať, ale akým ja som... Chcel by som ti niečo povedať. Ale modlil som sa. Ani som nedopovedal, áno. A som tam skoro odpadol. Chápeš, modlíš sa a zrazu Boh je v tom.
Boh tam je, on už pracoval dávno na jej srdci. Nie si v tom sám. Či by to bolo z chalanskej strany, z dievčenskej strany, hľadaj to a spoliehaj sa na Boha. Volaj Boha do toho. Spoliehaj sa na jeho milosť. Šiesta vec. Šiesta vec je od 19. do 21. verša. Sotva to dopovedal Eleazar, keď s džbánom na pleciach, na pleci prichádzala Rebeka, a už vidíme jej meno, už počujeme jej meno, Rebeka, ktorá sa narodila Betuelovi, synovi Milky, ženy Abrahamovho brata Nachora. Bola to deva na pohľad veľmi krásna, panna, ktorú muž dosiaľ nepoznal. Zostúpila k prameniu, naplnila si džbán a vystúpila. Sluha jej pribehol v ústrety a povedal, daj sa mi napiť trochu vody zo svojho džbána. A ona odvetila, napíj sa, pane. Rýchlo zložila džbán na ruku a dala sa mu napiť. Keď sa napil, dodala, pokračovala ďalej. Aj tvojim ťavám načerpám vody, aby sa dobre napili. Rýchlo džbána vyliala vodu do napájadla, odbehla k studni znova nabrať, aby napojila všetku jeho ťavy. 21. verš. Muž ju pritom mlčky pozoroval, aby poznal, či Hospodín doprial jeho ceste úspech, alebo nie. Tá šiesta vec, brat a sestra, je trpezlivosť. V trpezlivosti je pozorovanie, skúmanie, rozsudzovanie. Dávaš si dokopy. Prvú podmienku splnila moje modlitby. Dala sa mne napiť aj ťavám. Je to, ale neviem, že či ona je z jej rodiny, z príbuzenstva. Je to ona, není to ona. Bázeň pozoroval a mlčky zhľadel a skúmal. Keď som sa ja zalúbil do Marcelky, ja som to hovoril najprv Bohu. Ja som to nehovoril. Ja hovorím, Bože, ja ju mám rád. Ja ju milujem. Ja pri nej sa mi rozbuší srdce. Ja mám oči pre ňu. Ja Bohu som hovoril, ja rozsudzujem, ale keď to nie je tvoja vola, zavri mi oči, zaleb ma, odvrať ma, zavri mi dvere, neviem čo urobiť, ale ak áno, tak priprav podmienky, nech sa mi dá napiť aj mojim ťavám. Trpezlivosť. A my vieme, že trpezlivosťou sa získavajú úspechy. Mnoho kresťanov, ktorí nie sú trpezliví, pred koncom možno to vzdajú. Ale boli blízko. Trpezlivosť, slovenské príslovie hovorí, že trpezlivosť rúže prináša, ale Biblia hovorí, že trpezlivosťou sa dobíjajú duše. To znamená, že sa získavajú duše. Trpezlivosťou. Aj duša životného partnera sa môže získať. Trpezlivosťou. Siedma vec. 22. až 26. verš. Keď sa ťavy napili, muž vytiahol zlatý krúžok do nosa. Thanks. Vážiaci pol šekla a dva zlaté náramky na jej ruky, vážiace 10 šeklov zlata. A spýtal sa, povedz mi, a to bola tá druhá časť toho skúmania, povedz mi, čia si ty dcera? Našlo by sa v dome tvojho otca miesto, kde by sme mohli prenocovať? Odvetila mu, som dcera Betuela, syna Milky, ktorá ho porodila Nachorovi a dodala, slamy a krmiva máme dosť aj miesta na nocľach. Vtedy 25. verš, či 6. Muž padol na kolena, kláňal sa Hospodinovi a povedal, nech je zvelebený Hospodin, Boh Abrahama, môjho pána, ktorý neodňal svoju láskavosť a vernosť môjmu pánovi. Hospodin ma doviedol do domu príbuzných môjho pána. Ja viem, že to je ona. Tá siedma vec, ktorá je, to je svedectvo. Ty a ja. My zvíťazíme nad tým zlým, keď budeme raz v nebi stáť. Pre krv baránkovú, že sme nám Boh očistil nás od všetkých hriechov a obmil nás krvou, ale tam sa píše aj pre slovo svojho svedectva. Ty potrebuješ mať svedectvo v takej oblasti, ako je životný partner. Ty potrebuješ mať svedectvo, že keď chceš poznávať Boha ako uzdraviteľa, potrebujeme mať svedectvo, že áno, sme aj uzdravení. Že keď chceš mať svedectvo, že Boh je zaopatrovateľ, ja som spoznával Boha, odkedy som sa oženil, že Boh ma zaopatruje, zabezpečuje, že je zaopatrovateľ. Potrebuješ mať svedectvo a poznávať Boha v rôznych oblastiach svojho života. A tam, kde sú veci zamotané,
zauzlené. Staviať sa možno na verše v knihe Danielovej, myslím, je napísané, že Boh je ten, ktorý rozuzluje uzly. Je to ten, ktorý on vyslobozuje aj z ťažkých vecí. A byť trpezlivý a mať, očakávať toto svedectvo. Pýtať si toto svedectvo. Keď máš svedectvo, vieš, čo robíš? Padáš aj na svoju tvár, aj sa pokloníš, aj padneš, nehambíš sa a vzdávaš Bohu chválu, lebo vieš, že vieš, že vieš. Preto mnohí ľudia, aj kresťania, povedia, ktorí sú v dlhoročných vzťahoch, Boh mi ju dal. Boh mi ho dala. Ja viem, že ho mám od Boha a že ju mám od Pána. Lebo Boh nás tak naviedol a čo sme si prešli, rôzne. Čiže svedectvo, keď Pán otvára dvere, kto ich môže zavrieť? Predposledná vec je 49. verš. Preskočíme pár veršov. Eleazar prichádza do jej rodiny, do domu. Všetok príbeh tých ďalších veršov sa opakuje, dupluje dvakrát, čo on zažal. On im rozpráva, kto je Abraham. Všetko im prezrádza. Všetko vyslal ho, čo mu dal, čo mu povedal. Všetko im zdupľováva v ich dome. Počúvajú Rebekiny bratia, počúvajú Rebekiny rodičia, počúvajú a zrazu ten svoj príhovor v tom dome hovorí na záver, teraz mi povedzte, či chcete môjmu pánovi Abrahamovi preukázať láskavosť a vernosť? Ak nie, povedzte a ja sa podľa toho obrátim napravo alebo naľavo. Eleazar mal prvú úlohu splnenú, že keby aj oni povedali nie, už je zbavený prísahy, ktorú prisahal. Už je zbavený tohto záväzku. Ale on bol tak blízko konca úspechu a víťazstva, že tu sa teraz rozhodovalo. Lebo na vzťah musíš mať obojpolný súhlas. Nestačí, keby ty si povedal, neviem, aký si duchovný, aby si povedal, Pán mi povedal, že ty máš byť moja žena. Koľkokrát také chyby sa v histórii urobili. Ale žena môže povedať, ale mne ešte Pán to nepovedal. Musí byť obojpolný súhlas. Keď ty to tak cítiš, ja sa môžem za to modliť nejaký čas, musím to skúmať a rozsudzovať, ale až do toho, kým aj mne klikne, že je to Božia vola. Takže on čaká na odpoveď. Keď mi poviete, že nie, už je to posledná výzva, ja pôjdem napravo, naľavo, urobil som svoju úlohu, splnil som, ale čakám. Vyčkávanie. Čiže tá 8. vec je potvrdenie. Potvrdenie tej druhej strany. V tomto prípade to je potvrdenie dievčaťa, potvrdenie jej rodiny. Potvrdenie. Veľmi dôležitá vec. Preskočíme do 56. a 57. a 8. verša. Oni ho chceli zdržať a on im povedal, nezdržujte ma. Keď ma Hospodin úspešne viedol po tejto ceste, prepustite ma, aby som mohol ísť k svojmu pánovi. Oni však odpovedali, zavoláme dievča. Zavoláme Rebeku a dozvieme sa, čo ona povie. Na nej to teraz všetko visí. Na nej to všetko visí. A tak 58. verže. Zavolali Rebeku a spýtali sa jej, pôjdeš s týmto mužom? A ona odpovedala, pôjdem. Tam sa dostávaš do toho, keď to všetko klikne, zapadne, keď sa cesta dlhočizná vyjde, tak prichádzaš k poslednému bodu, 9. A to je víťazstvo. Od túžby ku víťazstvu. Od túžby, ktoré začína v srdci, ohľadom partnerských vzťahov, má byť završené až ku víťazstvu. A ku víťazstvu poviem len verš z príslovia 18.22. Ten, kto našiel ženu, našiel dobré, iný preklad, znamenitú vec a dosiahol priazne od Hospodina. A mojou túžbou je, aby každý muž, každý chalan toto raz v svojom živote mohol vyjadriť a povedať. Našiel som znamenitú vec, znamenitú ženu. Našiel som dobré. Našiel som priazeň od Hospodina, lebo ma Boh priviedol ku žene, ktorá ona to tým je.
Chceš to? Zrazu, keď ona potvrdila, pôjdem, nasadá s ním na ťavu a ide dlhočiznú cestu naspäť, do, sa vracia ku Izákovi, ku Abrahamovi. Ten verš tu už nemám napísaný, ale Biblia hovorí, stále v tých 62 veršoch, stále v 24. kapitole, že Izák sa išiel večer prejsť na pole. Jeden preklad hovorí, že išiel porozmýšľať, išiel možno meditovať, možno sa išiel modliť, išiel na pole sa prejsť po práci, pod večer a zrazu vidí, ako prichádza nejaká malá karavana, prichádzajú ťavy, prichádzajú a zrazu na diaľku sa stretli ich oči. Ešte sa nikdy v živote nevideli. A Rebeka sa pýta Eleazara na sedle ťavy. Kto je ten muž? A hovorí, to je syn môjho pána. Pre neho som ťa tu doniesol. Rebeka robí jednu vec, ktorá je cudná a je veľmi zdravá. Zahaľuje si tvár. Zahaľuje si tvár a prichádza k nemu naozaj ako cudná žena, ktorú, keď Izák po krátkom spoznaní rozhovoru videl, hneď sa do nej zalúbil. A Biblia hovorí, že tesne predtým Izákovi zomrela mama, zomrela Sára. A písmo hovorí, že si ju hneď zobral za ženu a potešil sa, lebo bol dlhý čas v smutku aj za svojou mamou. Som na konci dnešnej cesty. Sme na konci dnešnej cesty. Predlžil som čas, viem. Chcem sa ťa spýtať. Ak chceš zapečatiť dnes toto slovo, ak Duch Svätý ti niečo rozrezonoval, ak hovoril do tvojho srdca, ak si si zobrala tieto princípy ku chodeniu k sebe, dáme čas ešte chvíľu na zapečatenie, že keď chceš, môžeme sa za teba modliť. Buď smelý a odvážny. Možno, Erik, môžeš ísť za klavír. Uzavrieme tento večer ešte modlitbou, ale ak by si chcel osobnú modlitbu, nehanbi sa. Povedz, čo chceš a môžeme sa za teba modliť. O 2 alebo 3 útorky, alebo možno 4, bude na tomto mieste aj panelová diskusia a budú otázky a rozhovory aj na tému chodenie a všetko, čo ťa napadne a chceš sa spýtať a môžeš o tom rozmýšľať, zapamätať, napíš nejaký listok, daj vedúcim a budeme o tom rozprávať potom aj v tej rozprave panelovej diskusie. Môžeme sa všetci postaviť. Dobre, takže ja sa pomodlím paušálne za všetkých, ale kto by chcel aj konkrétne, osobne, kľudne mládež sa ukončí, môžete ísť do kaviárne, môžete mať svoje rozhovory, ale kto by chcel, kľudne sa budeme spolu modliť aj za túto oblasť života. Drahý Ježišu Kriste, ja ti ďakujem, Pane, že tebe záleží na nás vo všetkom, aj v takej dôležitej oblasti, ako sú vzťahy, medzi chalanmi a dievčatmi. Ako sú vzťahy, ktoré majú vyústiť cez chodenie až do manželstva, do rodiny. Pane, ja sa modlím za týchto chalanov, za tieto dievčatá. Pane, tí, ktorí majú túto túžbu. Tí, ktorí to rozpoznali, že majú túto túžbu. Pane, modlím sa o prielomy, Pane, Tvoje. O to, aby boli odstraňované prekážky. Pane, ktoré brzdia, bránia. Pane, aby tu napovstávali zdravé, dobré vzťahy, Pane. Zdravé, pevné, dobré vzťahy medzi mužmi a ženami. Pane, aby naozaj to vyúsťovalo do manželstiev, ktoré budú zdravé, ktoré budú požehnané a ktoré budú fungovať. Pane, aby naozaj to platilo v praxi, že lepšie dvom ako jednému. Ježišu, žehnám, Pane. Žehnám všetkým, ktorí počúvali Tvoje slovo. Žehnám tým, ktorí online počúvali. Modlím sa, Pane, aby boli rozrezonované Tvoje princípy, aby, Pane, sa mohlo ísť, aby mohli byť zopakované, Pane, tieto postupné kroky a nech ich vieme dávať do života. Nech je meno Tvoje zvelebené, vyvýšené, Pane, a nech sú svedectvá, nové svedectvá ohľadom nových, dobrých a požehnaných vzťahov.
súhlasí, nech